Ďalšie video. V tomto videu si zahráme hru Brawl Stars a vždy si zahráme rankedy spolu s Olešom a Špilom. Dobré ráno. A ideme hrať. Ideme na to. Jembar, dobre. A dobre, Mortisa. Berám si Mortisa. Ja si nebudem ahoj. Okay. Dobre, to by sme mohli vyhrať. Ježiš, to sú polienka proti nám. Dúfame. Berem gemy? Ojojoj, no. Pekné. Ja ho strašne. Ne. Dobre. Už daj to. Mali všetci málo. Pekné, dobre. Maxa. Ja po idem skočiť. Málo. 441 hápok, ty kokso. Ne. Ne. Ty kokso. Ideme druhú hru. Ideme výborne. Okej. Daj si... Spajka si dám. Bola, dobre. Dobre. Ja mám Edgaríka. Ideme. Dobre, ideme to vyhrať. Máte dosť HP, tak je výhoda. Máte dosť HP. Jeden má 9000 a druhý má neviem koľko. Dead? Nie, toto je. Možno koľko. To sú úplne slabo. A čo je tu, aha? Dead. Máme. Kľudes. Poďme to. Ne. Tlačia nás chlapci. Nakúkt. Sorry. Ne. Pekne. Tu je. Skočte, pekne. Poďte. Áno, pekne. Pekne, na poslednú sekundu, ty kokso. Nie. To nie. Dobre, idem tam. To nie. On sa nech bude skrývať zase, no. To nie, chlapci, to sme kúkt. No, ty kokso, jo. Ty kokso.
No nič. Mne sa nedávajú Gemgrab, ja to neznášam. Ani ja, Gemgrab to je najhoršia hra, ako mohol som presadať. Ready, Oleš. Túto hru ideme vyhrať. Bounty, dobre. Bounty. Ja som tam Larry a Lori, chlapci. Marko, ja som nakýval na blízko takého save. Ja som za Larry dobrý, akože dosť. Alebo Bibi. Bibinu si daj, no, alebo tak nejak. Alebo Bastera si daj, Bastera. No, dobre. Dobre, Fenga, dobre. Dobre, pohode. Ty vole. Ešte aj Bibi. A to by sa mohli dať. Dostala? Jeden, pekne. Pustej. Dostanú. Klampa. Dostal? Dobre. Pekne. Ne. Pekná? Pekne, chlapci, dobre. Nie. Čo? Dead? Pekne, nevadí. Doražam. Nie! Pekne, chlapci, pekne. Dostali biedu. Dobre. Ready, koľko mám? Mne chýba kúsok. Tuto keď vyhráme, tak mám gold. Nice. Hej, dobre. Chlapci, tak ako predtým. Ja sám Nitu. Tak ako predtým. Sme minule hrali. Dávnejšie ešte. Piper ako minule. Piper. Nie, ako predtým. Musíme ako predtým. Takticky. Takže, Oleš vzadu a my so Špilkom ideme dopredu. Poď, ideme, hore. Poď tam pekne a poď vidieť. Na mne Chester. Idú. Ty to nebudú slabí. Pekné? Ja si dávam neviditeľnosť. Pekné. Dobre. Piper dead. Dobre, poď. Dostávaj. Bober, nastupe Bober, chlapci. Posnažím sa. Dobre, dostali veľký damage, ale že. Veľký. Ja som stop. Ja to kryjem zadu. Ja to kryjem. Ne. Teraz musíme sa stiahnuť. Tlačia nás. Vidú. Pekné, dobre. Nie. To Piper tu ničí. Piper. Je tu Buster. Ne. Dobre, pekne. Chlapci, Bober ide Bober. Ide medveď. Ne. Dobre, ja som prežil. Dobre. Skús tam vydržať. Ne. Piperina. Poď. Dobre, ja idem robiť takúto taktiku, jak oni. Ide Bober. Ničíme to veľmi.
Dostali veľký damage, ale že veľký. Dobre, vyspí to, oni to, ale ničte to. Ja sa pokúšam. Dávaj. To je papera, ale ničte to. Ja sa pokúšam, mám 23%. Ale to je, ak ideš pomalý. Dávaj. Dead? Nechým to. Ne. Chlapci, dávaj. Musíme to vydržať. 5 sekúnd. Dobre. V pohode, chlapci, chill. Chill. Nice. Yes, let's go. Vyhrali sme. Pekne. Mám golda. Pekne, špilo, pekne. Sa potom do pasu. Dobre. Ale rarky. Kámo, prečo rarky padajú? Neviem. Mne tiež sa Stardropov pada rarky. Nie Gembran, prosím, nie ten Gembran. No, dobre. Dobre. Dajte si Franka. Máš Franka? Ja nemám Franka, ale na max power. Ja nemám Franka na max tier. No, to nič. Ja si dávam, koho si mám dať? Nitu. Ja tam Nitu. Dobre. Dobre, si to Edgara, dobre. To je v pohode, dobre. Oško, choď tam a hneď im dávaj hity. A hneď. Aha, tak máme Piper. Ty kokso. To dobre vymysleli, no neviem. Pekné. Ne. Jak nás mohlo dvoch zabiť, ty kokso? Ja môžem ale... Ojojoj. Ne, neskoč. Dobre. Dobre, Oleš, toto tam kry. Idem za tebou. Púšťam Bobera. Púšťam Bobera. Bober nás zachránil. Mám druhého potom Bobera. Dobre. Púšťam druhého Bobera. Pekne, chlapci. Držíme to. Otoďme ich. Stakol ho? Pekne. Dávam ďalšieho Bobera. Tak? Pekne, chlapci, my to držíme to. Dávaj. Bober, čo tam? Ne, bacha. Pekne, dobre, pekne. Ustali sme hyperchargeku. Od Edgara. Dobre, vyhrali sme. Let's go, pekne, chlapci, pekne. Let's go. Nice. Dobre. Bounty, dobre. Ja si berám Larry a Lori, ako predtým. Ideme ako predtým, chlapci. Ber si peknou na save, ber si... Fenka si ber, no. Ako to minulú hru. To bol síce boťory, ale tak čo už. Prečo nás to vyhodilo? Ne, to je divné. Nechápem, ale okej. Knockout, dobre. Ja si beriem, koho sa má zobrať? Dvoch na ďalko, jedného na save. Ja si beriem... Koho sa má zobrať? Čistra, alebo Edgara, alebo Colta. Ja si beriem Edgara. Edgara. Dobre, Edgara. A Oleško, ty si daj... Dobre, Chester. Dobre, v pohode. Si bol zobrať, sa im dá, ale nevadí, dobre. Majú Leona, daj na... No jasné. Majú tiež dobrý, nie sú slabí. Pozor ma nizej. Ne, to som nemal robiť. Ne. Skáč, prečo si skákal? Meko. Ne, ja som dead, no, ja som cooked. Prečo som tam skákal? Ja nemôžem nič potom, no. Nie je ten sniper, nie je to reálny sniper, akože ten sniper, ale akože, nie je to ten reálny? Nie. Keby bol, tak to by bolo akože... Teraz sa pozrieme na toto, to je 100 000 trofej. Dead? No, dead. Spike avkuje. To ma cooked. No jasné, skús na nich, no.
Poď na ňu. Nemám... Pekne, poď. Áno. Pekne. Ne, mne sa to seká. To nie. Prísa. Mne sa to sekalo. Áno. No, nič. A tomto dnešnom videu už aj ukončil. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte lajky, odbery a čaute.